Poďte so mnou stráviť dnešný deň a dnes vás so sebou zoberiem na nákupy, ale predtým spoločne pôjdeme na bowling a nedopadol síce úplne podľa mojich predstav, ako môžete vidieť na mojom výraze tváre. Čo mi jednoznačne vyčarilo naspäť úsmev na tvári je pokeťko, ktoré som si dala na obed a bol úplne výborné. Mala som ho z tejto reštiky a potom sme zavítali do Half Price, kde sa mi tentokrát nič nepáčilo. Zaujala ma ale táto formička na pečenie a okrem Hunter gumakov ma zaujal aj tento hrnček. V L'Occitane ma zaujal tento krém, ale čo mi o mnoho viac voňalo je tento peeling. Ďalšie kroky viedli do Douglasu a chcela som tam vyskúšať veľmi túto novinku od Miu Miu, ale bola som popravde veľmi sklamaná, pretože som od nej asi čakala o mnoho viac. Niečo, čo na budúce určite vyskúšam, je takáto maska na tvár a tento scrub na telo vanilkový. Do Nanu na nás sme išli trošku načerpať jesenú atmosféru. Do Sephory som išla kvôli mojej obľúbenej značke Gissu, od ktorých mám už olejček a lesk na pery, ktorý je na ceste. Najbližšie so sebou zoberiem určite masku a šampón s kondicionérom. Nad Summer Fridays rozmýšľam už tiež veľmi dlho a tento vanilkový lesk veľmi krásne vonia. Od Rare Beauty používam celý make-up a táto voňavka, musím povedať, ako novinka voňala o mnoho krajšie ako tá od Miu Miu. Nesmiela chýbať ani zastávka Starbucks a zobrala som si screenshotujte teraz, lebo to je že najlepšie ľadové latte. Jesené samozrejme, je tam pumpkin spice, vanilka a ovsené mlieko, milujem. Originál pumpkin spice nekupujete, za mňa presladená vec. Posledná zastávka bola v IKEA, išli sme tam kvôli jednej veci a to kvôli takejto svietiacej gule. By the way, tá žiarovka farebná bola drahšia ako tá gula. Tento čierny zasínač na sviečky bol mimochodom tiež veľmi cute. Chcela som si odniesť aj nový toaletný stolik, ale keďže nás bolo v aute dosť, tak by sa tam nezmestil, takže na budúce. No a to je všetko z dnešného nakupovania. Dúfam, že sa vám dnešný deň páčil. Boli sme mimochodom v Brne v Olympii. Ak by vás to náhodou zaujímalo. Najväčšiu radosť mi tak spravila z dnešného dňa táto gula svietiaca z IKEA a určite si bežte pre ňu. No a dúfam, že sa vám dnešný minivlog páčil a vidíme sa na budúce. Bye!